Ak súhlasíš, tak nás môže zosobášiť Hauptmann a títo nám môžu ísť za svedka. Ty si ju podviedol? Dal som jej facku. Chcem od vás okamžite vedieť, prečo nám miznú zo skladu lieky a prečo my z mojej nemocnice robíte súkromné sanatórium pre všetky skrachované existencie z celého okolia. Ona nikdy nebola u gynekológa, od 15 je na ulici. Musí ísť na operačku, lebo vykrváca. Mala obrovské šťastie, že ju chaláni našli včas. Ona by to malé malo také šťastie. Nemocnica. V útorok o 20:35 na Jojke.